No a v tejto chvíli už štartuje naša dnešná medicínska téma, ktorá je určená výsostne ženskému pohláviu, pretože my sa budeme rozprávať o vnútromaternicovom teliesku s pani doktorkou Milicou Piškaninovou, ktorú vítam. Dobrý deň. Pani doktorka je pochopiteľne gynekologička. Pani doktorka, čo si vlastne pod tým slovným spojením vnútromaternicové teliesko môžeme predstaviť? Je to taký známy pojem, ale predsa, čo to je? Vnútromaternicové teliesko je to v podstate predmet, drobný predmet, ktorý sa vkladá do maternice. Pôvodne má to už pomerne dlhú históriu, tento spôsob antikoncepcie. A teda vkladá sa do maternice aj na dlhšie obdobie práve za účelom teda zabránenia počatiu. Avšak už v dnešnej dobe máme využitie toho telieska aj iné. Môžeme si povedať niečo aj k tým materiálom, keď je to teda teliesko z nejakého materiálu? Aký to je materiál? V dnešnej dobe to už je vždy plastové teliesko a máme rozličné telieska. Máme v podstate základné dva druhy telieska. Buď teda obsahujú meď, čiže tá meď je na tom plaste namotaná, alebo máme teliesko, ktoré obsahuje hormón. A tu vlastne v takomto nosiči je uložená určitá dávka hormónu progesterónového typu, ktorá sa postupne z telieska uvoľňuje na dlhé roky a vlastne účinkuje na maternicu dlhé roky potom. To znamená, že máme hormonálne a nehormonálne telieska? Môžeme ich aj takto rozdeliť? Áno, to je základné rozdelenie teliesok. Tie nehormonálne sú aj cenovo výhodnejšie, samozrejme. Tie hormonálne sú trošku drahšie, ale zase tie hormonálne majú oveľa viac výhod. A vy ste spomínali slovičko antikoncepcia, ale ja som spomínala v našom úvode, že nie len antikoncepcia, ale aj zdravotné benefity má v niektorých situáciách práve takéto vnútromaternicové teliesko. Môžeme si to priblížiť? To sa bavíme vtedy už výlučne iba o tom teliesku, ktoré obsahuje hormóny, pretože to má tie benefity, tie priaznivé účinky, ktoré sú často žiaduce a vlastne častokrát ženy majú také problémy, ktoré si vyžadujú tento spôsob liečby, zavedenie telieska. Áno, je to nejakým spôsobom aj odporúčané vzhľadom na vek napríklad ženy? Často ide o ženy, ktoré sú už, povedzme, po tej 40-ke alebo okolo tej 40-ky, keď už si splnili svoju reprodukčnú povinnosť a túžbu a začínajú im určité možno hormonálne zmeny drobného charakteru, ktoré ale môžu viesť napríklad k tomu, že ženy začnú mať veľmi silné menštruácie, nepravidelné menštruácie, ale hlavne silné menštruácie a pri tých silných menštruáciách pomerne veľa krvi strácajú a vlastne to má potom dopad na celkové ich fungovanie v živote tým, že majú chudokrvnosť a sú oslabené. Kedy sa odborník rozhoduje práve preto, že sa bude vkladať takéto vnútromaternicové teliesko tej ktorej žene pacientke? No, keď žena má takéto problémy, tak dosť často teda odborník myslí práve na vnútromaternicové teliesko, lebo povedzme si, že je to veľmi pohodlný hormonálny spôsob ovplyvnenia tej maternice, aby nekrvácala tak silno, ako krváca, keď tam ten hormón nie je. To znamená, že to krvácanie sa upraví, ale menštruácia sa nevytratí, alebo sa aj celkom vytratí? Menštruácia sa môže aj úplne vytratiť, čo vlastne väčšine žien po tej 40-ke vôbec nevadí. Je to pre ne priaznivé. Teda minimálne ten prvý efekt je taký, že tie menštruácie sa výrazne oslabia, sú oveľa slabšie hneď od začiatku, ako sa teliesko zavedie. A potom postupne dochádza k úplnému vlastne ako keby vymiznutiu tých menštruácií a ženy v tých ďalších rokoch užívania toho daného telieska vlastne nemajú vôbec žiadnu menštruáciu. Ako takéto zavádzanie nazývame? Aký je to zákrok? Kvázi, že mini-invazívny, alebo vôbec neinvazívny, alebo pod, ja neviem, nejakým mikroskopom, alebo v celkovej anestéze, alebo je to bezbolestné? No, ako to teliesko nie je mikroskopickej veľkosti, ono má tie nejaké 3 cm, čiže to nie je zanedbateľná veľkosť, ale je to teda prispôsobená veľkosť priemernej veľkosti dutiny maternice, hej? Čiže ono vlastne je navrhnuté tak, aby presne sedelo do tej dutiny maternice.
No a to zavedenie, my už ho to vieme robiť tak, že ženy nepotrebujú ísť do celkovej anestézy, povedzme, ale že im vieme podať určitý spôsob lokálnej anestézy, čiže iba im miestne umrtvíme ten krčok maternice, aby to teda bolo čo najmenej nepríjemné a ten zákrok, aby bol čo najjednoduchší a najrýchlejší. Pani doktorka, keď sa tam vloží to teliesko, tak ono ako keby sa niekde usídli alebo nájde si svoju polohu alebo príľne napríklad na stenu maternice, alebo ako sa tam správa? Možno, že by som to ukázala tuto na obrázku. My keď ho zavádzame, tak tieto ramienka sú stiahnuté dole do takého tzv. Zavádzača, ktorým sa to teda zavedie sem. A potom sa to z toho zavádzača vytlačí von a vlastne tie ramienka sa takto otvoria smerom do týchto tzv. Rohov maternice. Hej? Čiže ono sa vlastne usídli tam v tej správnej, ideálnej polohe. To znamená, že má takú tú stabilnú polohu, nepohybuje sa tam voľne Nepohybuje potom. sa, nie. Môže mať žena možno nejaký taký prvotný pocit, kým si na to zvykne? Treba sa s tým nejakým spôsobom zžiť? Alebo naozaj je tá prítomnosť toho telieska nerušivá? A maternica je orgán, ktorý si asi uvedomuje na začiatku, že tam niečo cudzie sa vložilo. Čiže môže mať žena tie prvé dni nejaké pocity, ako povedzme, ako na začiatku menštruácie, že ako pocity takej bolesti nejakej. Ale to sa dá ľahko odstrániť analgetikami. Ale ono to pominie za pár dní. No a čo ešte je dôležité povedať, že tu nám smerom do pošvy také vlákno, za ktoré potom vieme pohodlne kedykoľvek to teliesko vyťahnuť, keby bolo treba. Alebo aj po tom čase, ktorý už je určený, že treba už teliesko vybrať. Dobre, a znášajú to ženy všeobecne? Dá sa to zovšeobecniť, že dobre? Alebo sú aj prípady, kedy práve to teliesko sa musí nahradiť nejakou inou formou liečby alebo antikoncepcie, že to prosto ako keby ten organizmus, nechcem povedať, že nepríjme, ale jednoducho možno to spôsobuje nejaký diskomfort danej dáme? Medicína nikdy nie je 100%, takže aj toto sa stať môže, ale to je, ja neviem, možno 1 zo 100, kde sa môže stať to, že tá maternica proste naozaj môže to teliesko vypudiť. Hej? Takže áno, treba s tým rátať, že niečo takéto sa stať môže, ale je to veľmi raritná situácia. Trošku si požičiam to vašu myšlienku, čo ste povedali, že medicína nie je nikdy 100%, ale teda ak budeme chápať vnútromaternicové teliesko ako formu antikoncepcie, môžeme sa na ňu teda 100% spoľahnúť? No, to je najspoľahlivejšia metóda antikoncepcie, akú vôbec máme, pretože tam odpadá to užívanie, pravidelné užívanie tabletiek, ktoré je hlavným problémom alebo nespoľahlivosti tej antikoncepcie, ktorá sa užíva ako tabletky. Čiže tu vlastne žena nemusí mať nad tým žiadnu kontrolu a ono si to kontroluje samo ten stav. Vy ste spomínali v úvode, že sa to zavádza na pomerne dlhé obdobie. Aj to vieme teda približne ohraničiť. Zrejme je to individuálna záležitosť, ale predsa má to nejakú napríklad životnosť? Áno, samozrejme. Ono je to presne medicínsky dané. A vlastne tieto telieska, ktoré obsahujú hormón, tak sa vkladajú dokonca o 8 rokov. Čiže na 8 rokov, keď si to žena dá zaviesť, povedzme, v 42 rokoch, tak vlastne od toho 42. roku do 50. roku to tam má zavedené a vlastne jej to funguje aj ako antikoncepcia, ale hlavne jej to spríjemňuje život tým výrazným obmedzením menštruácií a vlastne potom ona prirodzene prejde do menopauzy a vlastne telesko sa vtedy vyberie a problém je vybavený. A má to možno aj zmysel, keď si ešte chceme ako keby trošku oddialiť tú menopauzu, že trebárs, že v tých 50 by sme ešte požiadali svojho gynekologa o opätovné zavedenie takéhoto telieska, alebo to už nemá zmysel? Tamto má iný zmysel. Tamto má potom, tým, že to obsahuje ten hormón progesterón, tak vlastne keď k tomu potom ešte pridáme estrogén, tak vlastne žena má veľmi pohodlný, elegantný spôsob tzv. Hormonálnej substitučnej liečby v období perimenopauzy a po menopauze. Takže áno, teliesko má svoje miesto aj potom. Hovorili sme, že teda ideálne je to už indikovať ženám, ktoré už sú maminami. Stáva sa niekedy v medicíne,
Alebo že sa rozhodnete vy ako odborníčka, že teda sa zavedie teliesko, alebo doporučíte teliesko aj oveľa mladšej žene z nejakých iných zdravotných diagnóz alebo pri nejakých iných zdravotných problémoch? Môže tam mať aj výrazne mladšia žena napríklad? No, tam je veľmi dôležité povedať, že toto je veľmi bezpečná forma antikoncepcie, čiže aj mladé ženy, ktoré nemôžu z nejakých zdravotných dôvodov užívať tú tzv. Kombinovanú tabletkovú hormonálnu antikoncepciu, tak pre ne je vhodná táto antikoncepcia. Čiže keď sa oni rozhodnú podstúpiť ten drobný zákrok zavedenia telieska, tak prečo nie? Je vhodná aj pre ne. A tiež im to prináša tú výhodu oslabenia menštruácií a prípadne aj nemenštruovania. Áno, dobre. A je to na zvážení odborníka, alebo je to po takej tej osobnej konzultácii, že či sa teda preferuje tá hormonálna alebo nehormonálna forma toho telieska? Vždy je to veľmi individuálna debata na začiatku, lebo každá žena má iné preferencie, pokiaľ si môže vyberať. Hej? Ale keď si už potom veľmi nemôže vyberať, že je obmedzená, že nemôže povedzme užívať tabletky, alebo že má prirodzene silné menštruácie, tak vtedy nie je vhodné zavázať to teliesko bez hormónu. Áno, rozumiem. Vtedy je vhodnejšie toto práve s tým hormónom. Čiže to teliesko bez hormónu je fajn, ale musí to byť žena, ktorá má normálne, bezproblémové menštruácie. Áno. Dobre, tak myslím si, že sme teraz otvorili veľmi zaujímavú tému a zaujali sme predovšetkým, teda, ako som spomínala, naše diváčky, ktoré už určite od tejto chvíle píšu mailové otázky pre vás, pani doktorka, pretože spolu s nami v našom štúdiu zostávate. Ak ste tak neurobili, tak nech sa páči, využite našu mailovú adresu damskyklub@stvr.sk. My sa totižto vašim mailovým otázkam ešte s pani doktorkou Piškaninovou budeme venovať, no ale budeme sa venovať aj ďalším dnešným témam. Ale máme ešte predtým veľmi veľa zaujímavých otázok a pani doktorka je prekvapená, že ako sme zaujali touto témou, tak poďme sa hneď pustiť do takých flešovitých odpovedí. Ženy zaujímalo, či táto hormonálna antikoncepcia, respektíve tie hormonálne telieska ovplyvňujú hmotnosť. Tak treba povedať, že to ovplyvnenie hmotnosti nie je asi spôsobené práve tým telieskom, ale skôr ide o to, že ženy už sa dostávajú do svojho určitého veku. Ako sme hovorili, že to už sú ženy po 40-ke, tam už nastávajú celkovo tie hormonálne zmeny a skôr tam už sa treba zamyslieť nad tým, že či neupraviť svoj životný štýl a prispôsobiť ho tomu, že už mám viac rokov a že už ten metabolizmus je spomalený a budem priberať. Ono ideálne by bolo nájsť nejakého vinníka však. Že... Hej, ale teliesko to asi nebude. Teliesko to nebude. Nie. Dobre. No potom ich hodne zaujímalo, že pre úplne mladé dievčatá, že aký je vhodný druh antikoncepcie, tak tam by som asi skôr, keby som si ja mala rozhodovať, tak by som asi skôr rozhodla sa pre nehormonálne teliesko a sú také druhy určite menšieho nehormonálneho telieska, tak asi by som skôr išla do takého telieska. Potom ich zaujímalo časovanie, že ako je to s otehotnením po vybratí telieska a naopak, ako je to so založením telieska po pôrode. Áno, hej? Čiže to, čo sa týka otehotnenia po vybratí telieska, tak bolo by vhodné počkať zo pár mesiacov, aby sa tá maternica dala do poriadku, pretože ako sme hovorili, tam dochádza k výraznému obmedzeniu rastu tej sliznice v maternici a vlastne dopriať tej maternici čas, pretože tá sliznica je veľmi dôležitá na to, aby sa kam malo potom oplodnené vajíčko usídliť a aby bola v perfektnom stave, keď už sa rozhodneme otehotňovať. Môžeme to skúsiť aj na nejaké mesiace, že kedy sa to tak dá zhruba? Ja by som povedala, že aspoň nejaké 3-4 mesiace počkať, vydržať. Hej. Dobre. Zase naopak potom, ako je to po pôrode a prípadne aj po cisárskom reze, tak tam by som... Akože ono sa to dá zaviesť aj akože hneď v nevyhnutných prípadoch, ale nie je to úplne vhodné, pretože keď sa to zavedie hneď, tak môže dojsť k vypudeniu toho telieska, pretože maternica je zväčšená, je uvoľnená, ten krčok je uvoľnený, takže to teliesko by mohlo vypadnúť, takže tam je toto riziko. Preto by bolo vhodné počkať minimálne do skončenia 6. nedelia, čiže 6 týždňov po pôrode a ešte aj možno aj trošku viac. Hej. Pretože vieme, že tam, ak sa teda spontánne rodí, tak tam sa, my to tak hovoríme, že zavinuje sa tá maternica, že ona sa potrebuje samozrejme z toho objemu dostať sa do tej svojej klasickej fázy a vtedy je to asi ideálne. Takže tam možno, pani doktorka, aj nejakého pol roka?
Možno a Už ozaj... potom pol roku určite Dobre, je to možné. a keď žena ale- dojčí, má to zmysel teda, keď žena dojčí napríklad? Alebo ako je to? Lebo vieme, že sa stávajú aj také raritné prípady, teda, že sa podarí To otehotniť. nie sú úplne raritné Áno? prípady, ale ide o to, že áno, aj počas... My sme tak dobre živený národ, že proste u nás ženy, ono to závisí aj od tej výživy, že proste u nás ženy začnú menštruovať aj počas dojčenia, respektíve ovulovať, lebo tá menštruácia nie je taká dôležitá. Áno. Dôležitá je ovulácia, čiže vytvorenie toho nového vajíčka a vtedy tie ženy to absolútne nečakajú, netušia a preto potom sa nám stáva, že tesne po Áno. 6. nedeli už nám príde znovu Tehotná, neviem, po áno. 8 týždňov po pôrode príde znovu tehotná, hej. Čiže stať sa to môže napriek tomu, že plne dojčí. Hej, čiže na toto treba myslieť. A tam je, keď... Samozrejme, je to spoľahlivý spôsob. Tá tzv. Laktačná amenorrea je spoľahlivý spôsob antikoncepcie do určitej miery, hej. Aha. Ale do toho pol roka, povedzme, hej, pokiaľ je naozaj spoľahlivé, že žena niekoľkokrát dojčí v noci, hej, čiže tam ide o to pravidelné dojčenie. A ak to tak nie je, tak to riziko otehotnenia tam vždy môže nastať. Takže je tam to veľké ale. Treba na to myslieť. Áno. Dobre. Potom ich zaujímalo, keď majú myomy v maternici, čiže také tie fibrózne uzlíky, ktoré sa tam môžu vytvoriť a rásť, že či je vtedy vhodné zavádzať teliesko. Samozrejme je to vhodné, pretože pri tých myomoch dochádza k silnému krvácaniu a vlastne to teliesko, to silné Redukuje. krvácanie obmedzí a zabráni mu. No a potom tu taká tichá túžba žien tu bola vyslovená v niekoľkých e-mailoch, že prečo to teda majú riešiť iba ženy, keď teda hovoríme o antikoncepcii, tej dlhodobej, že prečo tú dlhodobú antikoncepciu neriešia aj muži. Áno. Bolo by to ako na mieste teda... Asi to už trošku riešia, ale ešte toho nie je asi toľko, koľko by si ženy želali a vôbec povedzme to, koľko je toho na západe, hej? Čiže máme na mysli vazektómiu, Máme na mysli áno. vazektómiu, Ale ktorá myslím na si, že západe je áno. úplne bežná, u nás to ešte až taký úplne bežný zákrok nie je. Ale tam je to dobrá správa, že tá vazektómia ešte sa dá zvrátiť po nejakom čase, čiže nie je to až, by som povedala, definitívne rozhodnutie Dá, keď je toho. šikovný urológ, Áno. tak sa to dá spraviť. Áno. Dobre, ešte máme niečo? Ešte ich tam zaujímalo, že ako je to s tým telieskom po menopauze, lebo sme tu naznačili, že je možné v podstate to teliesko, ten hormón v teliesku kombinovať s estrogénom, ktorý by užívali ako hormonálnu substitučnú liečbu. Takže to je veľmi elegantný spôsob, ešte raz to zopakujem, že je to elegantný predĺžiť spôsob, mladosť. ako si predĺžiť mladosť a vlastne v spolupráci toho estrogénu a toho progestagénu z toho telieska mať vlastne hormonálnu substitúciu a veľmi pohodlnú. Áno, a oddialiť aj osteoporózu a mnohé iné Áno. veci, ktoré Presne tak, klimakterium hlavne o to potom... ide. áno. Kardiovaskulárne Presne. ochorenia, poruchy metabolizmu a podobne. Dobre, ďakujeme veľmi pekne, pani doktorka, za dnešné kvázi ambulovanie u nás v Dámskom klube. Ešte stále vyhrávame? Ešte vyhrávame? Myslím si, že áno. Dobre, Takže super. povieme vám, že čo bude zajtra. Kto bude v kuchyni, Mirko Snop? Mirko Snopko bude, áno, budeme pripravovať mäsové rolády na rôzne spôsoby. Pozvali sme ortopéda, ktorý bude rozprávať o tom, ako artróza vplýva na dlhovekosť a na prognózu celkového zdravia v staršom veku. Ale aj hovorcu sociálnej poisťovne a zisťovať budeme, ako je to s rodičovským dôchodkom v roku 2026. Inšpirujeme sa drobnými šperkami s farebnými kamienkami. No a ak máte doma mačku, určite sa nesmie nudiť a nesmie škriabať nábytok. Preto jej budeme zajtra zabezpečovať a vyberať škrabadlo. Veríme, že ste sa nenudili ani dnes. A nezabudnite na našu facebookovú Áno, súťaž. napíšte nám najmilostnejší, najľubosnejší, najromantickejší valentínsky zážitok. A vyberiete si pekné okuliare, ale až v piatok, Tešíme sa na vás. zajtra. Dovidenia. Dovidenia.